Na čo sa do školy najviac tešíš? Na kamošov a sestru. Alica je dobrá, aj smiešná, vie rozsmiať. Je dobré, tak. A čo moja sestra? Ja si na svojom bratovi vážim to, že proste aj to, že to, čo má, tak je dosť silný a som na neho hrdá. Čaute, ja som Milia Vilko. Ja som jeho sestra Alica Jurková a obidva navštevujeme základnú školu Judvita Fulc. Ja som zo 7. ročníka. Ja som zo 4. Ja mám 13. Ja mám 10. Vo voľnom čase ja si čítam rada, píšem si s kamoškami, alebo chodím vonku, alebo pozerám filmy. No a ja sa hrajem s bratom vonku a aj pozerám tiež film, alebo hrajem Xboxové hry. Ja mám také, že krúžky, že spievanie, herectvo a ešte s tým spevom mám aj teóriu a ešte kreslím. Ja chodím iba na florbal. No počúvaj, jak sa máš? Skvelé. Aj dôvod, prečo sa cítiš skvelé? Lebo som dostal na 10. Levance. Áno. Povedal by si mi, čo si na sebe teraz vlastne najviac ceníš, najviac vážiš? No, že keď je dačo sumné a má byť ticho, tak som ticho. To je asi všetko. Dobre. Vedel by si mi menovať nejaké 3 svoje dobré vlastnosti? No, že keď takto potrebuje pomoc, sa pomôžem. Keď takto potrebuje, aby som bol ticho, tak som ticho. Tak ticho, že keď takto rozpráva, dačo dôležité, že napríklad dačo sa plánuje, alebo keď sa dačo stane, tak čo máme robiť, tak sa snažím byť ticho a nerozprávať sa okolo seba a proste ticho, aby som vedel, čo mám robiť, keď sa dačo stane z toho, čo hovorí takto. Čiže byť akoby poslušný aj počúvať a také veci? Mhm. Dobre. Čím si myslíš, že sa od ľudí líšiš v zmysle akože vlastnosti a také veci? No, že nemám rád bielu a nemám toto. A keď sa ma takto dotkne, tak furt si umývam ruky. Keď sa ťa dotkne hoci kto, alebo len cudzí ľudia? Cudzí. Na čo sa do školy najviac tešíš? Na kamošov a sestru. Prečo si súhlasil, že sa budeme takto rozprávať? Tak lebo som chcel vyskúšať byť v telke školskej. A nebojíš sa, že vlastne to nemusí veľa ľudí pochopiť a že vlastne si z toho niekedy možno aj robiť srandu, že to vlastne v zlom zmysle pochopia? Tak keď si budú robiť zo mňa srandu, pôjdem za tebou. Tak Alica je dobrá, aj smiešná, vie rozosmiať, vtipy dobré, tak. A čo moja sestra? Nemáš stres? Ne. Okay. Ako by si iným ľuďom pomohol sa upokojiť, keď majú stres, alebo vlastne čo by si im navrhol? No, nech si dajú dačo dobré jedlo, napríklad hamburger. Dobre. Čo teba najviac stresuje? No, že keď je naplánovaný deň, takže napríklad o toľkej, neviem, 5:00 mám stať a musím dojsť tam, že 8:00. Tak si hovorím, že za tie 3 hodiny nič nezabudnem, pretože si zoberiem všetko a je to tak. Vlastne, aby som nezabudol svoje potrebné veci, ako v mobilke by som potrebovala zavolať a také veci, no. Hneď ako to sa dozviem, tak začne to proste vybavovať, že proste poviem OK, takže vtedy to, musím robiť hento a musím robiť tam také. No. Snažíš, že nejako ukludniť? Začnem vybavovať to. Z čoho máš časom najväčšie obavy? Keď meškáme kde. Kto alebo čo ti najviac pomáha, keď sa niečoho obávaš alebo sa bojíš? Celá rodina. Čo máš najradšej na škole? Prestávky. Každému sa už niekedy stane, že nám kamaráti nerozumejú. Je to tak aj u teba? Hej. No a ako si s tým akože bojuješ? No, že sa im to snažím ešte raz znova vysvetliť. No, napríklad mi nerozumejú v tom, že keď napríklad poviem dačo, taký vtip, alebo proste dačo poviem a oni, že čo to hovoríš, že sa im to vysvetlím tak po svojom
A oni to aj pochopia, že napríklad poviem vtip, ktorý som si vymyslel, alebo tak, a je to taký čudný, no tak im vysvetlím, že prečo a čo a jak. Myslíš si, že niektoré veci chápeš inak ako oni? Hej. Tak, asi tak. Tak napríklad, že oni si idú vonku, napríklad, neviem, tak kde, a proste idú a ja mám také, že vidia a začal si myslieť, že keď ma na mňa začal spať, niečo keď ma takto ukradne, zrazí a také veci. Čiže môžeš ísť stres, keď také veci. Hej. Cítiš sa komfortnejšie, keď musíš odpovedať na otázky alebo dávať otázky? No dávať, lebo keď odpovedám, určite dačo poviem, čo ostatní nepochopia a sa bojím, že poviem celé zle. Akože keby si mal vybrať, tak by si chcel byť radšej veliteľ alebo mať presné pokyny a No vlastne presné pokyny. Dobre. Myslíš si, že je dobré, že sme všetci ľudia akože, rozdielni, alebo chcel by si, aby sme radšej boli všetci takí istí? Rozdielny. Dobre. Čím chceš byť, keď budeme veľkí? No, vojakom. A vieš aj akože máš nejaký, prečo chceš byť vojakom? No, bo nechcem akože robiť takú prácu, že budem sedieť za počítačom a dačo písať do papierov a ťukať na klávesnici. Dobre. Máš nejaký svoj veľký vzor, takého svojho hrdinu? Rodinu? Ja si na svojom bratovi vážim to, že proste aj to, že má to, čo má, tak je dosť silný a vie proste proti veľa veciam môže bojovať a akože fakt vie o veľa viacej vecí, než by ako niekto taký v jeho veku podľa mňa vedel. Takže je veľmi odvážny a som na neho hrdá, lebo veľakrát sa stáva, že jeho brat ho nepochopí a niekedy to je s ním proste ťažké, lebo to je také v tom zmysle, že sú na seba zlí, v tom akože, že sa nepochopia, ale aj tak sa z toho vedia akoby nejako furt vysporiadať a vždy sa nejako nájdu, takže v tom sa akože ho cením, že proste to všetko vie zvládať, aj keď je veľa tlaku na ňo z každej strán. Takže ja by som aj veľmi chcela, aby to niektorí ľudia pochopili v tom zmysle, že je to možno niekedy s ním ťažké, ale aj cez to všetko zvláda oveľa lepšie, než niekto proste taký, ako on zvládal, takže no. No a pamätáš si, keď sme vlastne boli menší a ešte sme bývali na Komanke, tak my sme si stále robili akože nepavučiny, ale niti, hej, také akoby pavučinové, po celej izbe sme si urobili také, takú sieť. Ja si pamätám na to. Hej, a to sme vlastne vtedy sme sa hrali na tú pavučiu rodinu, aj to samú. Tiež pamätám. Ja som si priviazal od dvere šnúrku a aj tak hore mali sme takú poschodovú posteľ a tam som si priviazal a som skočil a som sa švíkal po tej. Si pamätám, keď som ti nechťať vtedy povedala. Že nech budem bosý a si priviazala strašne maličko, ja som sa spustil a som narazil do skrine a som si zlomil mechet. Áno, to si pamätám.